Nachádzame sa v Záhrebe a pred kamerou máme Magdalenu Kažimírovú. Magdalenka, ahoj. Ahoj. Magdalenka, teba som niekoľko rokov nevidel súťažiť. Ak sa dobre pamätám, naposledy to bolo v roku 2007. Povedz nám, čo si robila tú dobu? Venovala som sa práci, škole, súkromiu. Nesúťažila som. Môžeš nám uviesť dôvody, prečo si nesúťažila? Ženský body fitness mi už prišiel príliš mohutný. Nechcela som naberať také svalové objemy. Ale predpokladám, že stále si športovala, trénovala si, len si nepomýšľala na to, že sa pripravíš na súťaž. Na jeseň, minulý rok, si sa v Prešove ukázala v kategórii bikini. Čo ťa viedlo k tomu rozhodnutiu, že si sa opäť vrátila na súťažné pódium? Lebo je to pekná kategória. Je to ženské, je to jemné, je to sexy. A s akými očakávaniami si išla v Prešove na tú súťaž? Mala si nejaké ambície vyššie? Pre radosť. A to, že sa pripravíš teraz na tieto jarné súťaže, kedy vzchrsla tá myšlienka, ako sa to rodilo všetko? Zrodilo sa to práve v Prešove, keď som videla, že asi nie som taká zlá, tak som si povedala, že to skúsim na jara, že to zoberiem už trošku vážnejšie. Vážnejšie? Čo to znamená vážnejšie? Skús nám povedať bližšie, kedy si začala prípravu, ako tá príprava vyzerala. Skús nám trošku približiť ten tvoj tréning, ten život, stravovanie napríklad. Tak ja som sa do Prešova pripravovala 11 dní. Vzhľadom k tomu, že som aj osobná trénerka, som vo fitness centre každý deň, tak sa udržiavam. Takže pre mňa nie je problém stiahnuť to veľmi rýchlo. Teraz som začala prípravu samozrejme už v januári, ale ten január, február, to bolo viac menej len o pravidelných tréningoch. V marci som začala pridávať postupne aktivity a celý apríl som ťahala dvoj- až trojfázové tréningy, ale postavené skôr na aktivitách vzhľadom k tomu, že mám ešte svalový objem práve z toho body fitnessu. Takže ja som mala asi len 2 až 3 silové tréningy do týždňa. Všetko ostatné bolo postavené na bicyklovaní, na joggingu, na intervalových šprintoch a tak ďalej a tak ďalej. Keby si mala porovnať tú prípravu, keď sa pripravovala na súťaže body fitness a teraz v bikinách, je v niečom rozdiel? Alebo ty vidíš nejaký rozdiel, ktorý naozaj cítiš a vedela by si ho povedať? Je to práve v tých silových tréningoch. Keď som robila body fitness, tak to boli dvojfázové tréningy, ale silové tréningy plus ranný beh 6 až 7 kilometrov. Teraz vravím, to bolo skôr o tých aktivitách a o takom skôr udržiavaní a ťahaní podkožného tuku čo najnižšie. Ty si spomínala, že pracuješ. Určite je to problém skĺbiť aj zamestnanie, aj prípravu na súťaž. Skús nám povedať a približiť, ako vyzerá tvoj deň, keď si v predsúťažnej príprave, aké máš povinnosti, čo všetko musíš zvládať. Tak začínam ráno práve aktivitou. Potom idem do práce, väčšinou mám nejakých klientov a buď cvičím pomedzi hodiny, ktoré mám s klientami, alebo po skončení práce, takže na obed mi väčšinou vychádzal práve silový tréning. Potom som utekala za psom, keďže mám psa, ktorému sa musím venovať dosť. No a po obede sa vlastne režim opakoval. Takže a vravím, preto niekedy mi vyšli aj tri fázy, niekedy dve. My keď sme sa bavili predtým, no dneska ráno, tak ty si spomínala, že nikdy si nemala veľký váhový rozdiel medzi tou súťažnou formou a tou mimo súťažnou. Tak skús nám priblížiť, možno priblížiť aj dievčatám, ktoré budú pozerať toto video. Ako sa ty stravuješ, keď si mimo súťaža, keď si napríklad v tej príprave na súťaž? To by som asi nemala hovoriť. Skús. Ja rada papám. Ale je pravda, že jem s rozumom. Aj svojich klientov učím viac menej systematicky porušovať dietu. To znamená dávať si ako keby, nazvem to pamlsky za odmenu. To znamená, dodržím určitý počet dní, tréningy, stravu a potom sa niečím odmením. Ale vravím, ako vzhľadom k tomu, že ja športujem od malička, bez prestávky, vždy som niečo robila, či to bol tanec, jazda na koni, basketbal a tak ďalej, môj metabolizmus je už dosť rýchly. Takže je pravda, že si môžem dovoliť zjesť toho viac, než možno iné dievčatá, ale všetko sa dá vycvičiť. Takže ja si myslím, že keď niekto má pravidelný tréning a aspoň trošku si dáva pozor na stravu, tak určite dosiahne, čo chce. Ja sa vrátim ešte k Trenčianskym Tepliciam, k nominačnej súťaži na majstrovstvá Európy. Skončila si tam na druhom mieste. Ako hodnotíš toto miesto? Si sklamaná?
Skús nám povedať. Nie som sklamaná, rozhodcovia rozhodli, vedia, čo robia. Moja, nazvem ju, konkurentka alebo protivnička, ktorá bola prvá, bola výborne pripravená, takže myslím si, že to bolo zaslúžené víťazstvo. V semifinále som bola prvá ja, vo finále bola lepšia a tak toto dopadlo. Ja jej blahoželám, prajem jej úspech, ale samozrejme budem sa snažiť, aby to na budúce dopadlo inak, v môj prospech. Ja pokiaľ viem, tak tebe bolo ponúknuté miesto v reprezentácii ako B-team a ty si najprv tú možnosť odmietla. Ano. Teraz si tunák, takže určité okolnosti ťa viedli k tomu, že si sa rozhodla štartovať tunák. Mm-hmm. Takže skús nám povedať, čo ťa motivovalo k tomu, aby si sa do Chorvátska dostala. Motivoval ma hlavne záujem asociácie a taktiež záujem reprezentačného trénera, u ktorého som registrovaná v klube, pretože aj keď mi ponúkli teda účasť ako B skupina, tak vlastne po mojom odmietnutí mi volali a teda bolo mi povedané, že je škoda, aby som nešla. Takže sa finančné prostriedky našli, dokonca sa našiel aj sponzor a som tu a som veľmi rada. Sme tunák, všetci sme radi a samozrejme, keď sme už tunák, máme po prezentácii, vieš povedať, všimala si si, akú máš asi tú konkurenciu v kategórii? Zo zásady na prezentácii ani v šatni pred súťažou nesledujem konkurenciu, pretože ten psychologický dojem v zákulisí je veľmi silný a všetci sa zdajú byť lepší. Takže mám to už také naučené z minulosti, že to nie je dobré robiť. Ja si dám také klapky na oči, sústredím sa sama na seba a všetko sa ukáže na pódiu. Aj tak už nič nezmením, tak čo sa budem zbytočne stresovať? Idem bojovať. Je to tak určite, ale nejaké ciele, možno ambície máš pred tým to šampionátom, takže skús nám povedať, čo by bol tvoj taký možno splnený sen? Ja som povedala pred odchodom z Košíc, že pokiaľ nebude finále, tak sa tu rovno obesím na lustri, že ani neprídem domov. Takže určite toto si myslím, že na to by som mohla mať a bola by som veľmi rada, keby sa podarila medailová pozícia. Samozrejme, každý príde na súťaž s tým, že chce vyhrať. Hej, nebudeme si tu rozprávať skromné rečičky o tom, že no tak dúfam, že bude finále, ja dúfam, že vyhrám. Je to tak. Všetko preto. Súhlasím s týmto tvrdením. Takisto by ma zaujímalo, ako sa na to pozerá rodina. Keďže si súťažila roky dozadu, teraz si sa opäť dala na súťaženie. Aký oni majú na toto názor? Podporujú ťa? Keď som začínala, ešte ako juniorka, v tých 17 rokoch, tak ma najprv nepodporovali v cvičení. Samozrejme, keď mama videla tie hordy proteínových nápojov a aminokyselín, čo som nosila domov, tak mala som prednášky asi ako každý, kto začína cvičiť v mladom veku. Ale keď prišli prvé medaily, tak sa im to začalo páčiť. Takže nakoniec tej podpory som sa dočkala a naozaj rodičia aj vtedy, aj teraz ma veľmi podporovali v tom, čo robím. Za to aj ďakujem. Ty si mi ešte spomínala, že v tom takom hluchom období, kedy si sa neukazovala na súťažiach federácie SKFST, tak si okúsila súťaže v inej federácii. Skús nám povedať, aký je rozdiel medzi tými súťažami tam a tuná. Obrovský. Skús konkretizovať. Keď to mám tak zjednodušene povedať, na medzinárodnej súťaži budem menovať federáciu VFF v Brusne v roku 2010 na jeseň. Vlastne podobná prezentácia vyzerala asi tak, že pretekárky, ktoré pretekali, sedeli za stolíkom a prijímali od nás naše registrácie. Samozrejme, nikoho neprekvapilo, že tie pretekárky sa aj umiestnili. Celé to bolo asi o tom, že nás všetky ženy, ktoré sme boli, všetky kategórie vyviedli na jedno pódium. Takto hromadne ukazovali prstom a určovali, kto bude v akej kategórii. Takže tam to bolo ťažké vôbec ovplyvniť. Ako ja nechcem byť zlá, ale úroveň pretekárok bola veľmi nízka. Takže ja práve preto sa ani radšej nevystatujem výsledkom z týchto majstrovstiev sveta, na ktorých som sa zúčastnila.
Ešte sa opýtam takú otázočku do budúcnosti. Aké máš plány, čo sa týka tejto kategórie, tohto športu? Rozmýšľaš trošičku ďalej, alebo si to nechávaš až po európskom šampionáte? Asi tak. Uvidíme, ako ma ohodnotia rozhodcovia tu. Pretože ja nemám úplne typickú postavu na bikini fitness, keďže som skôr taký širší typ, hranatejší. Skôr vidím, že uprednostňujú dievčatá také útle, aj v panve, aj v pleciach a hlavne v páse, čo ja nie som. Takže u mňa je celé to súťaženie hlavne o vypozovaní. Tak vravím, uvidíme, ako ma ohodnotia a na základe toho sa rozhodnem, či budem pokračovať, či nebudem a tak ďalej. Ťažko sa vyjadrovať teraz. My ti samozrejme držíme palce, fandíme ti a dúfame, že po tom európskom šampionáte bude to stanovisko také, že budeš pokračovať a budeš naďalej sa zdokonalovať práve v tejto kategórii. Takže držíme prsty, no a určite spravíme potom rozhovor buď po semifinále alebo po finále a držíme prsty, nech tie mety a tie ciele, ktoré si dala, aby sa ti naplnili. Ďakujem veľmi pekne. A málo.